Dobré ráno všetkým prajem do Záhorskej Bystrice. Som veľmi rada, že pani doktorka Sandra Novotná, ahoj. Ahoj, dobré ráno. A celý jej tím nás opäť pozval k sebe na kliniku, kde sa dozvieme v najbližších 5 pondelkoch všetko nové, čo ponúka plastická chirurgia a estetická medicína. Je to tak? Áno, dúfam, že zase ukážeme nejaké novinky vašim divákom. A veľa žien sa bojí navštíviť takúto kliniku, tak im teraz ukážeme, že sa nemajú čoho báť. Keď k vám príde prvá klientka, čo musí podstúpiť ako prvé? Pokiaľ prídete s nejakými problémami, ktoré sa týkajú tváre, to znamená akné, vrásky, nejaké prejavy starnutia, pigmentácie, znamienka, tak podstúpi konzultáciu s lekárom. Tá konzultácia, samozrejme, lekári sú erudovaní a vidia okom, čo treba robiť, ale máme aj pomôcky, máme napríklad počítačovú analýzu pleti. Ja navrhujem, aby sme si ukázali, ako takéto vyšetrenie vyzerá, a ty môžeš zatiaľ rozprávať. Takže počítačová analýza pleti, tuto pani doktorka Kuklicová práve vyšetruje klientku. Je pomocná metóda, ktorá vlastne pomocou aj ultrafialového svetla dokáže ukázať také zmeny, ktoré lekár, dajme tomu, ešte na tej tvári nevidí. To znamená, že teraz pani doktorka urobí obrázok a následne počítač na základe toho, že zanalýzuje a porovná tento obraz s tisíckami iných obrazov, iných pacientov, dokáže vyhodnotiť aj veci, ktoré ešte na tej tvári viditeľné nie sú. To znamená, že hrozia ako nejaké potenciálne riziko. A my dokážeme zasiahnuť skôr, ako dajme tomu daný príznak vznikne. Čiže dokážeme zasiahnuť skôr, ako vzniknú rozšírené cievky alebo pigmentácie, prípadne prvé vrásky. No, keď toto pacient už absolvuje, a naozaj to neboli, musíme povedať, tak ty navrhneš spôsob liečby. Predpokladám, že niečo také podstúpila aj Erika, ktorú si teraz ukážeme. Áno, je tu aj moja kamarátka Erika, ktorá podstupuje len neinvazívne ošetrovacie metódy a teda myslím, že vyzerá veľmi dobre a je to vlastne príklad tej prevencie, že keď človek začne s prevenciou, tak nie je potrebné, aby absolvoval nejaké radikálne zákroky, a to je vlastne taký súčasný trend medicíny estetickej, že nechceme sa dopracovať k invazívnym zákrokom, nechceme, aby ľudia museli byť jedného dňa operovaní, niečo sa naťahovalo, odstraňovalo, ale vlastne takou pravidelnou starostlivosťou dodávame pleti to, čo práve v tej chvíli potrebuje, a tým sa vyvarujeme invazívnym zákrokom, u ktorých hrozí väčšie riziko. No, myslím, že toto potvrdí aj Erika. Ahoj. Ahojte. Tebe veľmi veľa žien závidí tvoj vzhľad a naozaj vyzeráš úžasne. Čo robíš preto, aby si tak vyzerala? Tak na to sa musíš spýtať Sandry a mojich rodičov, ktorí mi dali asi tú najlepšiu genetickú výbavu, ako nejako vedeli, ale asi aj ako mohli. Pretože s pomocou Sandry a Sandriných metód neinvazívnych teda držíme ma ešte takýmto spôsobom pokope a dúfam, že to je celkom úspešné. Teda. Čo dnes Erika absolvuje? Dnes Erika absolvuje ošetrenie vitaminovým koktejlom. To sú koktejly, ktoré sa miešajú individuálne pre každého klienta. Obsahujú kyselinu hyaluronovú, obsahujú vitamíny, minerály, antioxidanty, pretože teda žijeme v takom prostredí, kde je cigaretový dym. Ja viem, Erika podobne žije ako ja, že snaží sa vyhýbať rôznym škodlivinám, takže to samozrejme na tej tvári sa prejaví a vyzerá aj preto dobre, ale napriek tomu sme vystavení aj kvôli. Ja musím povedať, že Sandra má úžasné krémy, ktoré teda miešajú podľa jej receptúry v lekárne. Ja si myslím, že toto Sandra asi neprezradí, čo všetko obsahuje krém. Ja vidím, že teda Sandra sa už pripravila na aplikáciu mezoterapie. Ukážeme si v ďalšom vstupe, ako Erika bude vyzerať po ošetrení. Teším sa na vás. Vidíme sa asi o hodinu.